jej dávať sarnice. Hej? Hladina Dunaja, ako more, vieš. Besí? Aha. To môžeme dávať ako teraz odmenu. Počkaj. Tak? Strašne je to chutí. Ako teraz nedávať, Besí, poď sem. Poď sem. Sadni. Tato, už máme To je pre ňu super než odmena. Čo? Hrozne je to chutí, hrozne. To je naša odmena. Besí, poď sem. Besí, poď sem. Ó, Danko, aj tu vzadu sú dobré. A ty tam vzadu uvedli. Ty odkiaľ voláš? Odkiaľto? Stredu z toho. Aha, už sa vidíme, ja. Besí, poď sem. Besí, poď sem. Besí. Besí, štekaj. Besí, štekaj. Besí. Poď ku mne. Besí, poď sem. Besí, poď sem. Sem. Besí. Besí, ty môžeme. Ona mi to odlíže. Počkaj. Chcem skúsiť. Čo? Mám nejakú peknú vodu. Besí. Besí. Besí, poď sem. Besí, poď sem. Besí, poď sem. Besí, poď sem. Besí. Skúsim to takú trošku kyslejšiu, ale to je bez kyslejšiu. Teraz nie. Besí. Ó, potom ja mám ústy na... Besí, poď sem. Besí. Ja to neviem, tak to trošku vysiahne. Besí, poď sem. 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 Poď sem. Poď sem. Sadni. Danko, a keď bude Besí dospela, tak to budeme plávať. Besí, potom. Au. Dobre, však. Poď sem, Besí. Poď sem. Besí. Besí, poď sem. Besí, poď sem. Tato, poď sem. Tu máš odmenu. Počkaj. Besí, poď sem. bude pre nás. Besí, poď sem. Besí, sedni. Sedni. Štekaj. Besí, štekaj. Dobre, Besí, dobre. Skúsim, či bude aj takúto. Besí, poď sem ku mne. Besí, Ó, nech bude aj taká kyslá. Hej? Alebo skúsim takúto. Toto asi nebude.